Drahí kolegovia, študenti, rôzni milí mnohí moji priatelia, ktorí sledujete toto video, srdečne vás pozdravujem zo Spojených štátov, konkrétne z campusu University of Notre Dame, čo je jedna z najznámejších, alebo možno aj najznámejšia katolícka univerzita na svete, nachádzajúca sa v štáte Indiana, tam na severe, už blízko je Michigan. A viacerí ste sa ma pýtali, ako to tu vyzerá, tak som sa rozhodol, že spravím takýto krátky videospot, ale keďže som tu neprišiel točiť videá, tak jednoducho dám pauzu, zase dačo natočím, dám pauzu, zase dačo natočím, bude to na jeden ťah natočené, neviem ako sa to v tom videosvete nazýva. Tak dovolte, aby som vás aspoň trocha posprevádzal, povedal vám pár slov. Začnem tým, že na University of Notre Dame som prišiel už po tretíkrát, áno, a za každým to bolo prostredníctvom nejakého projektu, nejakého programu financované, takže som s tým mal minimálne výdavky. Prvýkrát to bolo dokonca, že som tu bol ako študent. Ako doktorant som sa skontaktoval s niektorými vyučujúcimi a dal som žiadosť národný štipendijný program, dostal som sa tu, mohol som zlepšiť moju disertačnú prácu napríklad, hoci ten môj pobyt netrval dlho, lebo to bol akurát koronový rok, keď boli určité obmedzenia a radšej som sa vybral domov. Ako vidíte, tak počasie je tu podobné ako na Slovensku. Je dobre mať na ušoch aj čiapku. Tá čiapka má logo ND. Nie je to náročné nejaký taký artikel tu zohnať, pretože naozaj táto univerzita je hrdá na svoju značku. Nájdete tu aj skrz futbalový tým, ktorý tu hrá, ale teda aj mnoho iných športových klubov. Ale vôbec už aj v samotný kampus je veľmi pekne označený a obsahuje rôzne logá, tabule, plagáty, ktoré to len potvrdzujú, aby ste hneď vám je jasné, kde sa nachádzate. A napríklad na tejto lampe predo mnou sa nachádza citát od súčasného prezidenta Notre Dame, čiže akoby rektora, kde je napísané: At Notre Dame we see what's possible for a world in need and we're willing to fight for it. Takže na Notre Dame vidíme, čo je možné pre svet, čo svet tak potrebuje a sme ochotní preto bojovať. A podobných citátov by sme tu našli viacero. Ja našu pozornosť chcem upriamiť na túto prvú budovu, ktorá je po ruke, keď vojdete do kampusu. Volá sa Jenkins Nanovic Halls. Vlastne Jenkins podľa predchádzajúceho rektora. A Nanovic to by ste mohli vedieť. No, táto časť sa volá teda Nanovic Hall a je pomenovaná práve po veľkom donorovi, pôvodne Slovákovi, ktorý ešte stále žije, má krásnych 93 rokov. Jeho meno je Bob Nanovic, alebo Robert Nanovic, a jeho manželka Liz, ktorá nemala slovenské korene, a minulý rok sme sa s ňou rozlúčili. A v tejto budove sa nachádza povestný Nanovic Institute for European Studies. A okrem toho, že tu nájdeme rôzne ocenenia, možno tu nájdeme aj niečo. Napríklad v tejto knižke mal príspevok Jan Baňas, Marek Babic. No, nejdem sa tu zdržiavať dlho. Ani napriek tomu, že tu v týchto priestoroch môžeme nájsť niečo takéto. Áno, tu mám, hoci som tu neprišiel skrz nejaký grant od Nanovic Institute, tak tí priatelia mi tu vytvorili priestor, mám tu vlastne kanceláriu, až tak ju nevyužívam, ale je to niečo úžasné, že sa tu človek môže
môže cítiť ako doma, hoci je na inej univerzite ako na tej vlastnej. Keď som hovoril o tých značkách, tak teraz idem sa pozrieť do Arc Visitors Center, čo je vlastne taký univerzitný obchod. No a tu nájdeme prosím pekne všetko, nielen knihy, ale teda všetko možné, čo si zmyslíme. Samozrejme oblečenie s logom Notre Dame od vymyslu sveta. Baseballové rakety, rôzne tašky, kľúčenky, pucle, rôzne deky, tašky, poháre, všeličo možné, ornamenty až po vianočné ozdoby. No a dokonca prenosné chladničky, alebo tu naberačky, obracačky na panvicu zastiera Notre Dame, lebo keď pozvete na grilovačku svojich priateľov z univerzity, tak samozrejme nebudete tie klobásky otáčať niečím iným ako obracačkou z Notre Dame však. Keď idete cez tento campus, tak máte dojem, že táto univerzita má stáročia, naozaj také tehličkové, pekné budovy. Nuž, je pravda, univerzita je takmer 180 rokov stará, ale takto rozsiahla vôbec nebola. A ešte niečo vám ukážem. Každá z týchto budov, ktorá pôsobí ako keby bola pomaly z nejakého viktoriánskeho Anglicka, tak nielen, že má svoj názov po nejakom donorovi, alebo po nejakom profesorovi, alebo bývalom rektorovi, ale vždy na priečeli nájdeme aj rok, kedy bola postavená. Tak napríklad táto, McKenna Hall, tak sa poďme pozrieť, prosím pekne, 2021. Keď som tu bol v roku 2020, tak sa akurát stavala. Ale to je ich štýl. Aj hoci v dnešných rokoch postaviť niečo, čo má punc takej historicity, estetiky, kultúrnosti, niečo, čo podnecuje k bádaniu a k štúdiu. Tu na Notre Dame nie len takmer každá budova, každá trieda, alebo dokonca má svoje pomenovanie po niekom, ale dokonca aj profesorské miesta, alebo aj také drobnosti ako lavičky. Každá lavička má nejaký štítok s venovaním, ale aj takmer každý strom. A tento strom má venovania rovno 3. Táto lavička je inšpiratívna. Vlastne dekanovi právnickej fakulty, pre ktorou sa nachádzam, tak venujú jeho, dá sa povedať, že vedúci katedier za 10 rokov služby, ktorú mal. Inšpiratívne. Hoci univerzita má takmer 180 rokov, tak dlhú dobu bola len chlapčenská. Prvé ženy na nej začali študovať, je to tu niekde vygravírované, áno, 1972 a tento memoriál vznikol na 50. výročie, odkedy tu aj ženy začali študovať na tejto University of Notre Dame. Ani som nepovedal možno prečo sa tak volá. Predtým je tu, ako vidíme, tak v pozadí máme tzv. Golden Dome, to je budova rektorátu, kde na vrchu sa nachádza socha Panny Márie od jazera, to možno poviem potom. Ale keď už hovorím o tých ženách, tak áno, len vtedy to bola chlapčenská univerzita, viac ako 50 rokov je tu umožnený prístup k vzdelaniu aj dievčatám a napríklad, a mnohé teda sú veľmi úspešné, napríklad na ústavnom súde Spojených štátov sa nachádza Amy Coney Barrettová. Ak mám správne informácie, tak dokonca tento víkend príde, lebo je tu nejaké podujatie a respektíve cez víkend je futbal a keď je futbal, tak mnohokrát takéto celebrity prídu a odrazu sa spraví aj nejaká prednáška alebo niečo podobné. Teraz pomaly prechádzam popri budovách internátov, ktoré sa nachádzajú po ľavej strane campusu. Ak sa nemýlim, tak ich je 32 a je to približne tak pol na pol. Polovica sú chlapčenské, polovica sú dievčenské. A čo je zaujímavé,
je to, že počas bakalárskeho štúdia, ktoré tu trvá 4 roky, tak prvé 3 roky ste tu povinne na internáte. Jednoducho nie je možnosť bývať niekde inde, ten 4. rok už áno. Teraz sa nachádzam v tom takom najväčšom, dalo by sa povedať, univerzitnom parku, ktorý nazývajú Squad, lebo kedy sa slúžil pre armádne účely. Teraz je tu zima a navyše prebieha vyučovanie, ale keď je obedná prestávka, tak nielen, že sa tu študenti premávajú, ale aj hrajú frisbee, alebo keď teplo sedia na tráve a podobne. Takéto parky sa nachádzajú tu 3, respektíve, aby sme zrátali ešte 2 parky pri knižnici a no, tak aj 5, aj 6 môžeme povedať. Jednoducho nádherné prostredie, aj smerom k bazilike, ku ktorej idem, je to lemované stromami, majú tu teda, pravidelne to tu udržiavajú rôzni robotníci. No a chcel som ešte povedať tým študentom, že jednoducho to funguje tak, že tu bývate povinne na internáte. A je to aj pochopiteľné, lebo tu máte študentov z Kalifornie, z Texasu, z Floridy, z celých Spojených štátov. No a teda, že sa nevraciate domov tak často. A keď a možno, že sa potom pýtate, že čo tu tí študenti akoby robia? No tak predovšetkým študujú. Áno, je možnosť aj brigádovať, ja neviem, napríklad niekde v knižnici alebo online alebo podobne, ale pracovať budete ďalších 40 až 50 rokov, prečo by ste to robili, keď máte darovaný čas na rozvoj, a preto je to tu nielen o štúdiu, je tu samozrejme veľa športových klubov, rôzne spevácké kluby, sú tu kreatívne od naozaj od výmyslu sveta, je tu bohatý program, stále tu čo robiť, ale prioritou je, áno, to štúdium. Dovolím si povedať, že možno priemerný bakalár tu má prečítaných niekedy aj viac kníh ako doktorant u nás. Už pomaly prichádzam ku srdcu univerzity, ktoré tvorí bazilika Božského srdca, a ten rektorát Golden Dome, takzvaný Zlatý dom. On je zlatý a má tam tú kupolu zlatú aj s Pannou Máriou na vrchole. Viaže sa na to aj taká akoby povesť, že jeden z tých prvých rektorov, Father Sorin, on v čase, keď myslím, že zachvátil univerzitu požiar, tak tu nebol a bolo treba znova postaviť ten rektorát. A on povedal, že je ochotný sa vrátiť len vtedy, ak tú kupolu s Pannou Máriou spravia zo zlata, lebo najväčšiu úctu treba dávať Panne Márii, a toto je aj cieľom, keď niečo sa nedarí, treba sa vždy vrátiť Bohu a k jeho matke. No a preto teda ústredné miesto tu má aj bazilika Božského srdca, je tu svetovým šestu niekoľkokrát denne. Ja už trocha meškám, možno sa mi podarí spraviť nejaký záber, no možno nie, ale jeden minimálne chcem spraviť, a to je hneď vo vestibule si môžeme všimnúť tašky. Tu, aby tašky nám nezavádzali v laviciach, tak študenti si ich väčšinou zložia vo vestibule a potom idú na svätú omšu. A niekedy nielen tašky, napríklad večerom som tam našiel nejaký mobil, tak skúsim robiť taký záber a potom dám pauzu. Toto je pohľad na baziliku už po skončení svätej omše. A tu vzadu, ak sa nemýlim, je jediný Berniniho oltár, ktorý sa nenachádza v Taliansku. Všetky oltáre, ktoré Bernini zhotovil, sa nachádzajú v Taliansku, a len jeden jediný je mimo Talianska, a ten je na University of Notre Dame. Teraz má takú špecifickú, symbolickú výzdobu. Pri príležitosti čoho? No, nejdem to teraz hľadať.
na svätej omši v bazilike nebolo až tak veľa ľudí, čo je aj pochopiteľné, však nie je dnes nedeľa, tak tá účasť je nižšia, ale v tých internátoch, čo som spomínal, tých 32 internátov, tak každý z nich má vlastne, ak sa nevidím, svoju kaplnku, ale čo som určite presvedčený, každý z nich má svojho kňaza z kongregácie Svätého Kríža, ktorá vlastne spravuje túto univerzitu a on im poskytuje teda duchovné vedenie. Oni spolu zdieľajú život, spolu majú istý typ programu a spolu, ako ten jeden internát, sú aj taký jeden tím. Je to jedna možnosť prvých otázok, keď niekto je absolventom Notre Dame, tak ani nie, že aký predmet študoval, ale na ktorom intráku, v ktorom tzv. Dome býval. Teraz sa už nachádzam na mieste, ktorý domáci nazývajú Grotto. Je to vlastne taká ľudská kaplnka Panny Márie a je to naozaj veľmi symbolické a také tiché miesto pre zotrvanie v modlitbe, v pokoji, kde aj vždy, keď sa napríklad aj niečo stane na univerzite alebo aj mimo ňu, tak tu sa konajú tie modlitbové stretnutia, tu prosia domáci Pannu Máriu o požehnanie jej syna. Keď sa zahľadíme na to logo Notre Dame, je tam napísané Sigillum Universitatis Domine Nostre a Laccu a potom v strede Vita Dulce do Spes. To Vita Dulce do Spes to možno niektorí poznáte z latinskej verzie piesne Zdravá kráľovná, Matka milosrdenstva, Salve Regina, Mater Misericordie, Vita Dulce do Spes et Spes Nostra Salve, život, sladkosť, nádej naša. Ale ten nápis okolo Sigillum Universitatis Domine Nostre Laccu, tak nejak to bolo, tak to znamená pečať univerzity našej Panej od jazera. To Laccu, to je z francúzštiny jazera, a to preto, lebo keď tu prišli pred tými 180 rokmi tí bratia z kongregácie Svätého Kríža a rozhodli sa tu založiť prvú školu, nie, ešte by som to nenazval univerzitu, tak vlastne tu našli jazero a tie jazera sú dve. Jedno jazero má názov jazero Panny Márie, druhé jazero Svätého Jozefa, to sa nachádza tam kúsok ďalej, ale keďže bola zima, táto budova tu pekná v strede medzi nimi ešte nestála, tak sa im zdalo, že to jazero je jedno, preto aj ten oficiálny názov univerzity je Univerzita našej Panny od jazera a každý, kto k tomuto jazeru chodí, tak vie, že je to úžasné miesto na prechádzku, relaxáciu, možno, že aj po tom intelektuálnom zábere, ktorý tu študenti absolvujú. A keď som spomínal, že mnohí z nich už na tom bakalárskom stupni majú prečítaných viac kníh ako naši doktorandi, tak sa môžeme pýtať, že či ich to baví, že prečo to robia. No ja tam vidím dôvody dva. Jeden je ten, že keď University of Notre Dame je súkromná vysoká škola, školné stojí niekoľko tisíc ročne, až teda sú to určite 10 000 dolárov, ktoré tu miniete počas toho štúdia. Neviem, či nie je to okolo 10 000 ročne. Teraz nechcem hovoriť nepresné informácie, ale v takých nejakých sumách sa to pohybuje. Tak si to samozrejme vážite. A druhý dôvod je ten, že je to značka a teda sú na vás kladené nároky, aby ste tie veci čítali, aby ste písali eseje a týmto spôsobom sa snažili dať to najlepšie z vás a potom, aby ste nesklamali nielen svoju univerzitu, ale aj samých seba. Bola by to hanba, keby vás nejaký prestížny zamestnávateľ chcel zamestnať, pretože ste z University of Notre Dame a vy by ste nedisponovali tým penzom nielen vedomostí, ale aj skúsenosti a zručnosti, ktoré sa očakávajú od absolventa tejto univerzity. Prechádzam okolo spomínanej budovy rektorátu, ktorá sa nazýva Golden Dome, Zlatý dom, práve kvôli tej kupole a zlatej soche Panny Márie, ktorá je tam na vrchu. Je taká povera, študenti tu hovoria, že
tí bakalári nesmú vstúpiť na trávnik, ktorý sa nachádza pred rektorátom, lebo keď to spravia, tak potom nezoštátnicujú. No, nemám žiadnu štatistiku k tomu, ani ja sa tu štátnicovať nechystám, takže som si mohol aj dovoliť skrátiť to nejak cez trávnik, ale chodníkov tu majú veľa. Je to naozaj, ako oni povedia, pedestrian friendly campus, naozaj pre chodcov, prípadne pre bicykle, naozaj priaznivo spracovaný, takže ani nemám nejaký dôvod po tom trávniku kráčať. Radšej idem na druhú stranu, kde sa nachádza Univerzita knižnica. Washington Hall, to je tiež jeden z tých internátov. K nemu sa viaže aj taká jedna smutná udalosť, ale jednak neviem už reprodukovať tak dobre, že tuším, že nejaký študent kedysi pred, neviem, či nie stovkami rokov prišiel po večierke domov a nepustili ho potom dovnútra a prechladol a potom zomrel alebo podobne. Tu už si presne nepamätám. Každopádne tá tradícia internátneho spôsobu bývania je tu silná a ako som spomínal, prvé 3 roky bakalári, tie 3 zo 4 rokov, ale väčšina to využívajú na ten 4. rok, musia bývať na internáte. Je to naozaj v tom duchu Johna Henryho Newmana o tom, že univerzita nie je len o tých skúškach a prednáškach, ktoré tam máte. Niečo také, že prídete, odštudujete, zdrhnete, to tu ani neexistuje. Samozrejme neexistujú vlaky zadarmo, nedá sa každú chvíľu ísť domov, napokon cez polovicu Spojených štátov, čo je tu pre mnohých študentov bežné. Väčšina nie sú z Indiany, ale sú, ja neviem, Oklahoma, Texas, Alabama, New Jersey, Florida, Kalifornia a tak ďalej. Tak ani teda domov cestovať nebudete. A naozaj pre mnohých z nich, možno ako bol o tom presvedčený John Henry Newman, je ešte väčšou univerzitou to, že sa pravidelne stretávajú so svojimi spolužiakmi, s rôznymi učiteľmi a diskutujú spolu, obrusujú sa navzájom a takto sú pripravení do života. Naozaj tu má človek tu môže naozaj pocítiť to stredoveké Universitas Magistrorum et Scholarium, pretože tu na Notre Dame učia naozaj také hviezdy vedeckého sveta, či z rozličných oblastí. Ja poznám hlavne tých z filozofie, teológie, politických vied. Niekomu možno bude niečo hovoriť meno Patrick Deneen. No stretli sme sa akurát v piatok po jednej prednáške a rozprávali sme spolu ako skoro starí známi. A samozrejme to mohli robiť aj študenti, pretože tu majú naozaj tí učitelia so študentom veľmi, veľmi blízko, tvoria jedno spoločenstvo. A druhý taký newmanovský prvok, ktorý sa tu nachádza, je ten, že aj tí, ktorí študujú niektorú z technických vied, napríklad tu hneď kúsok odo mňa sa nachádza škola inžinierstva, tam sa nachádzajú prírodné vedy, tak sú povinní absolvovať aspoň nejaké predmety z humanitných vied a myslím, že to funguje aj naopak. Jednoducho neexistuje tá úzká profilácia, že teda študujete len nejaké inžinierstvo a koniec. Nie, v rámci svojho štúdia musíte si zobrať aj niečo, ja neviem, z filozofie alebo z literatúry a podobne. Práve preto, aby ste neostali tak ako tie kone s tými chlapkami na očiach. Už sa nachádzam pred univerzitnou knižnicou, ktorá je pomenovaná po Theodorovi Hesburgovi, dlhoročnom rektorovi alebo teda prezidentovi tejto univerzity, a tu je spolu so svojím vicerektorom, so svojou výkonnou dvojkou, lebo to tak niekedy býva však na univerzitách. A je tu krásna mozaika, ktorej domáci nepovedia inak ako Touchdown Jesus, pretože Ježiš má tie ruky roztvorené tak, ako keby sa šiel hodiť do
tej brány, do tej zóny na americkom futbale a dať ten touchdown, ten gól. Samozrejme, vplyv amerického futbalu je tu. Nám by to nenapadlo, ale má to aj takú svoju symboliku, lebo my veríme, že Ježiš naozaj položil ten gól do tej brány svojou smrťou a smrtným staním, takže touchdown Jesus, ale okrem toho teda sú tam výjavy, ako sa jemu ako kráľovi prišli kláňať rôzni tí zástupcovia sveta, svetskí akoby panovníci. Tak univerzitná knižnica to je skvelé miesto. Má naozaj dlhé otváracie hodiny, ale tak aj pri tom počte študentov, ktorý zase až nie je taký väčší oproti tým našim, možno len dvoj-trojnásobný, ale pravda je taká, že tu naozaj tí študenti na území campusu trávia deň a noc, tak poskytuje mnoho rozličných miest na štúdium, mnoho takýchto miest, kde si môžete zapnúť počítač, otvoriť knihu, študovať, písať prácu, môžete si naskenovať nejaké texty, ktoré potrebujete, alebo jednoducho len tak prísť, možno porozprávať so svojimi spolužiakmi. Nachádzajú sa tu aj také tiché študovne, myslím, že tu čerpala inšpiráciu aj naša knižnica, ale oni fungujú niekedy práve že aj ako také hlasné študovne, a to práve takým štýlom, že sa tam so svojimi spolužiakmi zavriete a napríklad spolu riešite príklady alebo niečo preberáte. Je tu teda napríklad aj veľa tabuľ, niektoré už sú celkom aj popísané študentmi, ktorí tu chodia a nejakú látku si pripravujú. A tam vidím Klemenca Sedmaka, riaditeľa Nanovic Institute for European Studies. Možno, že ho aj teraz stretnem. To je napríklad študovňa, ktorá sa nachádza v podzemí univerzitnej knižnice. A tu sa nachádza aj taký trocha archív, ale teda aj niektoré knihy, ktoré keď možno budete študenti potrebujú štúdiu. Ja napríklad, keď som písal svoju dizertačku, tak som do tohto oddelenia pravidelne chodil. Našiel som si teda na internete to moje zodpovedajúce písmeno a potom som použil už tento kládkostroj na to, aby som sa k tomu nejako dostal. Už si ja teraz nepamätám, ako sa to používa, ale každopádne sú tu tie prvé regály kníh, len si treba dávať pozor, aby vás takto nezavral, keď ho tu používate. Zabudol som povedať, že Klemenca som už nechytil chodiť dosť rýchlo, ale ja radšej teda idem využiť výťah, hoci až tak výťah nepoužívam, ale táto budova predsa má 13 poschodí, 13 poschodová knižnica, to je, viete, to je celá bytovka. No a preto si to idem takto nejakým spôsobom uľahčiť, akurát sa to otvára. Teda ja som sa trocha pomýlil, tá budova má 14 poschodí, ale keďže pri zeme je akože prvé poschodie, tak 13. A tam na tom predposlednom, na 13. sa nachádza filozofia, psychológia, náboženstvo, tak tam sa idem pozrieť. Je to tu opäť úžasne kategorizované, prakticky všetky nejaké svetové knihy, ktoré som kedy potreboval nájsť, tak som vždy našiel z filozofie, alebo dokonca som mal k nim prístup online. Majú tu také malé študovničky, ktoré sa dajú dokonca aj prenajať, že máte taký ako keby svoj kabinetík a to využívajú hlavne študenti teda na magisterskom doktorátskom štúdiu, že v knižnici majú také svoje miesto, taký svoj malý ofisík, dalo by sa to tak nazvať.
Ale nie len také súkromné, ale aj také väčšie zdieľané študovne sa tu nachádzajú. Toto je napríklad na poschodí, kde toto je celé poschodie histórie. Hej, takže a to hovorím o histórie. Myslím, že napríklad, že stredoveké štúdia majú ešte osobitné poschodie a podobne. To ako tu je toho neskutočne veľa. Ako podnetné miesto na výskum naozaj. Tu za stenou sa nachádza vlastne taká menšia jedáleň, ale okrem toho tu majú dve veľké jedálne, aby som nevynechal aj túto dôležitú časť. Naše takéto malé roboty tu chodia. Ja už ani nie som si istý celkom, čo majú celkom na starosti. Ja mám dojem, že teda rozvážajú práve tú stravu, ktorú som spomínal. Ale možno, že rozvážajú knihy, lebo tu funguje naozaj taký ten systém, že si môžete objednať knihu a príde vám do vašej pracovne. Pohoda, nádhera. Mnoho študentov premávajúcich sa kampusom. Tu pred univerzitou je býva fontána, ale teraz je zima, tak je vypustená. Ale mne sa páči táto lavička. Na tejto lavičke je napísané in honor of Nancy and Peter Baranaj. Sú tam ich 4 deti napísané, kedy končili. Thank you for helping us find our home under the dome. Jednoducho, ďakujem, že ste nám pomohli nájsť domov pod domom. 4 deti ďakujú svojim rodičom za to, že našli svoj domov na tejto univerzite. Nie je to akože úžasné nájsť domov na univerzite. No ale tak to je spôsobené práve tým, keď tu 3, 4 alebo aj viacej rokov trávite čas dennodenne, aj deň aj noc, tak to poviem, tak vás to musí formovať, musí vás to zmeniť, musíte nájsť rozličné priateľstvá a tu nám beží veverička akurát. No. A nečudo teda, že mnohí nájdu svoj domov, mnohí z rôznych štátov tu nájdu svojho životného partnera. Tá bazilika pamätá mnoho vyslúžených sviatostiev manželstva. Oproti knižnici sa nachádza vstup do štadiónu futbalového. To je na mnohých teda. A futbal americký nie je jediný šport. Majú tu bejsbalové ihrisko, tenisové kurty, plaváreň, klzisko. Akurát tento víkend bol taký veľký hokejový turnaj. Na budúci týždeň, alebo teda teraz najbližšie v sobotu bude veľký futbalový zápas, posledný v tejto sezóne, tak už sa to tu všetko chystá. Ten futbalový štadión má kapacitu 80 000 miest, no nejak skoro 80 000. Náš najväčší futbalový štadión, ak sa nemýlim, má okolo 20. Tak si to predstavte, hej. Náš národný futbalový štadión na Slovensku 20 000, tu univerzitný, hej, takže ani nie ako národný, ale tak tu je univerzitný futbal niekedy populárnejší než ten národný, tak má takmer 80 000. No a je to šport, ľudí spája, však to poznáme na našich, keď sú u nás majstrovstvá a podobne, tak je to taká neodmysliteľná súčasť a samozrejme je to vynikajúce vyžitie. Tu hneď so štadiónom sú spojené také budovy, možno že niektorú z nich ukážem, kde sa nachádzajú posilňovne. Je tu ako športového vyžitie, je tu naozaj neurekom, ale na druhej strane aj toho kultúrneho až takého, že sa tu nachádzajú myslím, že 2 múzeá, nejaká galéria. Jednoducho univerzita v tom zmysle tej univerzality, že naozaj teda ponúka všeho chuť, všeho odbory, ale nemajú lekárskú fakultu. Tu nemajú, tak to je možno ešte taká výzva. Toto je vlastne bočná stena, bočná budova toho univerzitného štadióna. Je to obrovské, aj keď sa to
tohto pohľadu možno tak nezdá, ale nejdem teraz obiehať celý štadión na to, aby som tu sa niekde sa štverať, aby som to ukázal. Pokojne si vygooglite University of Notre Dame Stadium a tam budete mať mnoho fotiek. Jedna z tých najkrásnejších je tá, že vlastne na touto stranu, ktorá je najnižšia, tak je najnižšia zámerne, aby nebol blokovaný výhľad na tú Zlatú Pannu Máriu, ktorá je na rektoráte. A vlastne aj, ak sa nemýlim, tak aj družstvo Notre Dame vždycky útočí tým štýlom, že keď dajú gól, tak ten touchdown je smerom, akoby sa išli pokloniť Panne Márii, ktorá sa tam nachádza vzade, akoby úctu. Ja sa pomaly presuniem na právnickú fakultu. Ide o najstaršiu právnickú fakultu, najstaršiu katolícku právnickú fakultu Spojených štátov amerických. Takže má naozaj taký svoj punc. Niektorí tí jej absolventi, spomínal som Amy Coney Barrettovú napríklad, ktorá je na ústavnom súde, ale aj mnohí iní absolventi zastávajú vysoké štátne funkcie. Je tu prednáška práve akurát s miestnym biskupom o náboženskej slobode, čo je aj späté s témou ľudskej dôstojnosti, ktoré sa venujem ja, takže idem sa tej prednášky zúčastniť, len ešte prejdem cez tento nádherný park, ktorý volajú, myslím, že je to De Bartolo Squad, to je pomenované opäť po jednom z tých dobrodincov, ktorí venovali na University of Notre Dame nemalé finančné prostriedky a naozaj tá prajnosť je tu cítiteľná. Naozaj sa tu stávate takým vnímate, že tu nie ste sami, že ste vkročili do príbehu, ktorý sa písal už dávno pred vami a nebyť tí, ktorí tu boli pred vami a tí, ktorí venovali nemal svojho úsilia a možno aj peňazí, tak by sa to nedalo takto naďalej študovať. Ja sa už asi aj pomaly lúčim, lebo nebudem na tej celej prednáške natáčať a podobne. Možno, že urobím pár záberov. A neviem, to by bolo asi na dne všetko, ako môžem urobiť nejaké zábery potom zo štadióna trebárs, ak sa vám to páči, tak ako to vravia tí youtuberi, tak napíšte dole do komentára, alebo nemusíte písať nič, ale dúfam, že aj toto bolo aspoň takou malou inšpiráciou. Ako vravím, nie je to nemožné prísť napríklad aj na túto univerzitu alebo na niektorú z iných univerzít na výskumný pobyt alebo načerpať inšpiráciu. Myslím si, že máme sa čo učiť a môžeme sa aj tu veľa dobrého podučiť. Tak ja teda idem na tú právnickú fakultu. Možno ešte prejdem cez takú v zásade klubovňu, ktorá tu je na právnickej fakulte. Je akurát čas obeda, tak mnohí tu aj teda obedujú. So the legal battle is not over. The Attorney General continues to claim that Annunciation House is violating